Čaute, vítajte pri novom videu a ideme preskúmať túto opustenú budovu. Vraj, že to je opustená. Tak ideme sa pozrieť najprv z tejto strany. A tam je mačka. Ty kokos, aká mačka však? Pozrite, toto je môj kamoš Oskar a ide hodiť nejaký veľký kameň do vody. Pozor. Pozor, je tam labuť. Kamo, pozor. David, ale pozor, je tam labuť. Ale pozrite, tu je takto labuť. A oni... Ne, Oskar! Dobre, labuť si nás nevšimla. A teraz ide môj kamoš David. Ty kokos, to sa bolo horšie, lepšie. No už neháč, Oskar, poď už. Ideme ďalej. Ďalej. Pozor. Ty kokos, pozrite. Ideme teraz Môžeme? skúmať úplne hore. Ty kokos, pozrite. Pozrite. Oho. Ty kokos, tu asi býva nejaký bezďak. Ty kokos, ja idem dole. No, čaute. Dajte. Dobre, ja idem. Ja idem. Rýchlo. Pozrite, tu je zákaz vstupu, tak asi tam nepôjdeme radšej. Ty kokos, pozrite. Takto to tu nechali. Ty kokos. Nechcel by som tu byť. Asi to ja. Asi pôjde to jaká opustená loď. Hej, tu bola nejaká opustená loď. Tak radšej poďme sem ďalej, keby tam bol nejaký duchovia. Tak, toto. Ukáž, idem sa pozrieť, čo je voda. Ty kokos, pozrite, tak toto tu nechali už dosť dlho. A ja už idem ďalej. Poďte. Nejde sa ísť dovnútra. Čo je to? Ty kokos. Tu je nejaká diera, pozor. Kúknite sa. Ty kokos. Kúknite, čo som všetko našiel. Počkaj. Asi, aké si šiel. Fuj, tu je nejaká voda, Pozri. klince. Ty kokos. Dobrý jen. Prečo nerob, Oskar? Ale ľudia, pán... Kokos, niekto ide, pozor. Ale Ty kokos, tu je ako táto. Ale pán, dievčatá, chlapci, tam boli asi aké staré veci. Ty kokos, pozrite, Oskar to tu našiel. Ty kokos. Pozor, to je klinec. A tak pozor. Ty vole, mačka. Aha. Povinete mačička, to je Mačička. Ale je to tučná. Dobre, ideme z druhej strany. Mať? Ideme ešte z druhej Aj strany. ideme z druhej. Také dverke. Počkaj, to čo tam je? Tam je nejaká bejska. Ideme tam? Ty kokos. To je aká kotva. Staromódna kotva. Aj tu je. A je tu. Pozor, ľudia sú tam. Tam sú ľudia. Asi je zbejskari. Ty kokos, pozrite sa. Ideme ďalej, radšej. Ty kokos, skoro som sa strepal. Ale ľudia sú tu, tam boli aké staré. A že vraj, keď je noc, sa tu straší.